Zdravím, taký si to je Maniax. Dnes si predstavíme v troch víťazných znakoch britský Achilles TDčko, v podstate americké M10 s namontovaným 17 pandrovým delom. No a treba si vysvetliť, prečo vôbec Briti došli k tomu, aby namontovali svoje vlastné dielo namiesto trojpalcového 76,2 mm gunu M7 amerického. No, v prvom rade je to preto, lebo ako by povedal britský vojak, lebo 17 pandrovka je much superior. Je to dielo, ktoré malo absolútne navrch oproti obyčajnému americkému dielu 76. Tam sa najprv montovala M7 gun a potom bola vymenená za M1, ktorá bola modernejšia, lepšia, ale aj tak tam tá preváha toho britského kanonového dizajnu bola obrovská. Royal Ordnance 105 je toho samozrejme dôkazom, ktorú používali všetky, skoro všetky tanky NATO, pretože taký výkonný to bol gun. Ale nepredbehajme, 17 poundrovka je jeho taký predchodca, starší šíriteľ slávy britských diel. No a len povedzme si, len pre porovnanie, aby ste mali predstavu, o aké hodnoty, o aké cifry tu ide, tak 17 pandrovka bola schopná na 500 metrov preraziť teda pancier v náklone, stále sa bavíme o náklone 30 stupňov. 140 mm pancieru, 140 mm na 500 metrov, čiže samozrejme vedela penetrovať čelne Tiger. Keď to bolo na 1000 metrov, tak 131 mm pancieru vedela s obyčajným, podotýkam, s obyčajným APčkom. Kdežto americké dielo vedelo z M10-ky, ten 3-inčový 76 mm gun, vedel so štandardnou muníciou penetrovať len 98 mm oproti 140 na 500 metrov a 88 mm oproti 131 na 1000 metrov. Stále pod 30 stupňami. Samozrejme, že existovala aj špeciálna munícia, kde ak sa použili extrémne nedostupné high velocity armor piercing, čiže hvap munície, tak s ňou vedeli ako tak držať krok s tým britským 17 poundrom tie americké diela, lebo vedeli 140 mm na 500 metrov a 127 na 1000 metrov. Ale ešte raz, tá munícia prakticky nebola. To bola len v extrémne malých prípadoch, alebo vôbec na testovacom koridore. Lenže Briti mali dostupnú aj inú muníciu, boli to saboty, čiže APDS, náboje Armor Piercing Discarding Sabot, ktoré vedeli penetrovať Bratia Boží na 500 metrov 209 mm a na 1000 metrov 192. Čiže vlastne s touto muníciou krájali Briti, Pantery a Tigre, a King Tigre, teda ako chceli. Proste naozaj bol to veľmi výkonný gun. No a v podstate Briti, oni hľadali, keď sa teda objavili, alebo nie, že sa objavili, oni, Nemci, upgradeovali tie svoje tanky, pridávali im širšie plátovanie, teda armor im pridávali, zlepšovali kvalitu toho brnenia. Samozrejme, že ku koncu vojny, tu už dobre viete, že King Tigre už mali, alebo Jak Tigre, mali síce veľký armor, alebo teda silný armor, ale už tam chýbali legúry, s ktorými by vedeli vytvárať špeciálnu pancierovú
teda špeciálne pancierovanie, špeciálnu pancierovú oceľ. A tak ten, ten ich armor nevedel zdržať takéto... alebo teda nespadal už do takých tých klasických pancerových ocelí, trpeli tie tanky na praskanie ocele a na všelijaké tieto neduhy, pretože tam boli vnútorné pnutia a tak ďalej. Ale máme sa o teda štandardnom armore, ktoré bolo. Takže to klasické dielo, ktoré sa používalo v tých časoch u britských vojakov, bolo 57 mm 6 poundové dielo. A to jak v klasickom teda usporiadaní, tie rozložiteľné diela poľné, takisto ako aj u rôznych SPG-čkách, teda na rôznych šasi, tak toto bol štandard. No a tie diela už začínali pekne klopkať iba na tie nepriateľské tanky a tak preto sa rozhodli, teda rozhodovali Briti o upgunutí, alebo to, o použití ich perfektného 17-pandrového diela pre nejaký podvozok, aby teda vedeli čeliť moderným tankom, PZ-4-kám a Panterom a Tigrom. No a veľká nevýhoda 17-poundrového diela. Vidíte, že veľmi rýchlo som dosiahol, v podstate kúpil som si Achilles a som dosiahol veľmi rýchlo, pár bojov som zahral a ani len Masterika neuvidíte v týchto troch videjkách, ale chvála Bohu, že aspoň nejaké tie videjka sú. No a ja vám ich predstavím pri tom, čo sa tu vykecávam. Takže Briti mali to svoje 17-pandrové dielo, ktoré malo ale obrovskú nevýhodu. To dielo sa potrebovalo pripraviť, ono bolo ťahané samozrejme, ale ono sa potrebovalo pripraviť na paľbu. A Briti používali ináč, samozrejme, mali inú doktrínu, ako mali Američania, oni mali takzvaný Tank Hunters M10 bol proste lovec tankov, ale Briti oni používali v takých protitankových brigádach ako samohybné dielo tie tančiky. Takže oni používali úplne ináč tie tanky a u nich hlavným problém bol v tom, že tá 17 ona sa pol dňa rozkladala a pripravovala sa palebná pozícia. Samozrejme, treba nielen rozložiť, ale aj pripraviť muníciu, bolo treba zakopať dielo a tak ďalej a tak ďalej. Tá malá 57, tie diela mali oveľa iný handling, kde sa rýchlo dali zhodiť, rozložiť a tak ďalej a tak ďalej. Munícia bola oveľa menšia. Takže to bol problém. To bol problém, že tie diela síce boli veľmi mocné, ale neohrabané na použitie. No a preto sa zaoberali hľadaním a vývojom podvozku, aby vedeli teda urobiť to svoje samohybné dielko. No a vtedy prišli Američania s tankom M10, Tank Destroyerom, ktoré, samozrejme Briti si ho zaľúbili a nejakým spôsobom okukli, lenže oni chceli do toho namontovať svoje diela, pretože samozrejme o tých výhodách som vám už vravel. Oni aj objednali zo 600 kusov tých M10, ale zistili, že M10 sa dodávajú v dvoch prevedeniach. A to bola prevedenie T-70 a T-71. No a až do toho druhého prevedenia T-72 sa dalo namontovať 17-poundrové dielo, pretože uchytenie alebo väža u toho prvého variantu nevyhovoval uchyteniu 17-poundrového diela. Takže v podstate, keď si zoberiete celkové čísla, tak celkovo dodaných bolo Britom 1650 M10 a z toho ale 1010 bolo konvertovaných na 17 poundre a tak vznikol Achilles. Aj ku tomu menu mám trošku
nie že výhrady, ale to meno Achilles Briti vôbec nepoužívali. To sa začalo používať až neskôr. Briti používali označovanie 17 Pounder M10 alebo 17 Pounder SPM10. Niekedy používali aj názov, že Firefly na to oddelenie, teda toho názvu. Niekedy používali, alebo teda toho, že tam je v M10 namontované 17 pandrové dielo, takisto ako Firefly používali pre Sherman. No a označenie Achilles, respektíve Achilles 1, Achilles 2, alebo ako my ho máme v hre Achilles 1C, Achilles 2C, bol až na konci druhej svetovej vojny používaný, alebo až po vojne. Čiže, no prečo Achilles 1C a 2C? No samozrejme preto, lebo tie nekonvertované M10-ky s trojpalcovým dielom M7, tak tie boli Achilles 1C a tie, ktoré boli konvertované na 17 pándrové dielo, tak tie boli Achilles 2C, veľmi jednoduché. No ono, ale tie konvertované neboli len rozdiel len v diele. Tam bolo niektorých aj viacej rozdielov. Tam bolo aj napríklad to, že Briti pridali 16 mm páncier z predu a z bokov, aby bola lepšia balistická ochrana, a pridali aj 20 mm pancier na strechu, aby teda nebola strecha otvorená, ale aby bola zikretá. Čo je ako samozrejme, že veľmi logický a múdry krok od Britov, pretože samozrejme tým pádom im nemohli nahádzať žiadne granátiky do toho tanku a vôbec boli menej náchylné na prepadnutie od pechoty. Treba podotknúť, že to použitie, Briti používali tento tank v takých brigádach, alebo v takých čatách, kde jedna čata pozostávala z jedného, alebo teda respektíve z dvoch ťažných 17 pandrových diel, to boli tzv. Antitankové brigády, alebo čaty. Z dvoch ťažných diel a 17 pandrových, z jednej M10-ky klasickej a z jednej M10-ky 17 pandrov, teda Achilles. Samozrejme, čím viac bolo potom Achillesov, tak tie M10-ky vymenali za Achillesy a takto používali tú jednu antitankovú čatu. Čiže oni to nepoužívali tak, ako Američania, že bolo, dajme tomu, 12 v čate 12 tankov M10 a s nimi niekde sa kempli do lesika a obstreľovali nejakú cestu. Hej. Oni to používali ináč, tieto tanky. No a používali ich samozrejme veľmi úspešne. Tento tank bol mimoriadne silný v podstate. Keď urobili nejaký ambuš s týmito dielami, tak vykynožili veľa nepriateľskej techniky a len hovorím, oni nenaháňali. V tých časoch už Nemci málo robili protiútokov, robili, ale menej, a trebalo útočiť s týmito tankami, preto možno viacej bojových takých úspechov majú Američania s M10-kami, lebo oni ich používali s takými, jak by som to nazval, trošku viacej bezhlavými útokmi spolu so Shermanmi, kde robili M10-ky support. Áno, používali sa tieto Achillesy tiež, keď útočili Churchilli a tí mali slabšie diela, tak ako podpora zozadu sa používali aj Achillesy, ale nebolo to veľmi často, ale áno, používali sa v takýchto útokoch aj Achilleskovia. Čo ďalej povedať o týchto tančík Achilles mal to, že mal otáčacú väžu, mal obrovskú výhodu oproti štugom, ktorí používali 7,5 cm KVK 40 väčšinou, alebo Panzere 4, alebo dlhšie potom v tých lepších verziách. No lenže veľká nevýhoda M10-ky bola v tom, že väža sa extrémne pomaly točila. Čo samozrejme, že to použitie, ktoré
na ktorého používali Briti, túto nevýhodu zmazávalo, pretože oni to používali skutočne spolu proste zo zakopaných pozícií. Lenže tá veža sa otáčala len samozrejme ručne, tam nebola žiadny pohon elektrický alebo čo, a skutočne sa veľmi, veľmi pomaly točila. Lenže štúgy samozrejme mali veľmi nízky siluet a mali veľmi dobrý čelný pancier. Čo aj u týchto Achillesov sa nedá povedať, že by bol nejaký zlý, ale a vedeli odrážať z tých štandardných 50 mm antitankových kanónov nemeckých, vedeli odrážať teda ich APčka, ale proti ničomu väčšiemu, proti už potom neskôršej fázi boja alebo vojny, tam mali tie páncere štvorky namontované už 7,5 cm gany a už nehovorím o 88-čkách z Tigrov. Tak tam už skutočne veľa neodrážali títo Achillovia, ale na tie štandardné kanoniky, ktoré sa používali, tak na tie stačil ten armor. Čiže ešte aj samozrejme tá balistická ochrana bola lepšia ako u klasickej M10-ky. Tu by som podotkol, že napríklad viete, že mám topovú komplektáciu Achilla a nemá zakrytú tú strechu. To by Wargaming mohol, keď už sa hraje na takú historičnosť, aj on sa hraje na historičnosť väčšinou vtedy, keď im to vyhovuje, ale tak mohol by trošku doštudovať a prikryť tú strechu u Achilla, pretože v tom bol teda ten jeden z tých výraznejších, nielen dielo, ale aj toto bol ten výraznejší prvok, v čom sa líšil Achilles od M10-ky. Keď sa môžeme baviť ohľadom nejakých bitevných úspechov, tak asi najväčší sa podaril B-čate 245. Protitankovej batérie, to bol 62. antitankový regiment kráľovskej artilérie. Oni volali svoje tie antitankové zbory, volali kráľovská artiléria, to sa mi strašne páči. Tak oni pri operácii Charmwood južne od mesta Buron urobili protiútok na zmiešané sily PZ-4 a Panther tankov z 12. pancerovej divízie SS a v podstate zničili počkajte teraz, neviem presne, ale myslím, že celý tento batalion, neviem koľko tam bolo tých tankov. No 12 tankov zničili, áno, 12 tankov zničili, dobre čítam. 12 tankov tohto pancerovej divízie SS zničili a pritom stratili len 4 útočiace tanky Achillesy a ďalšie 4 boli poškodené, ale schopné teda služby. Tento súboj, neviem, či už bol vzhľadom na neskúsenosť nemeckých tankistov, alebo v čom to spočívalo, ja naozaj neviem, ako podrobnosti tohto boja, ale to samotné číslo je naozaj impozantné a svedčí o tom, že to 17-pandrové dielo nebolo nefungovalo takým spôsobom ako americké Shermany, že klopali na dvere Tigra dovtedy, kým ho nejakým spôsobom neunavili a posadka nevyskakala z neho, ale skutočne to 17-pandrové dielo vedelo, čo výstrel to prestrelný tank, vedelo zničiť nepriateľský tank. Dokonca o Achillovi bolo aj známe, že vydržal priestrely. Že on mal v podstate, aj keď dostal nejaký zásah, tak cez neho ten náboj prešiel, niekde sa
niekde sa zasekol a posádka neutrpela žiadnu újmu. Achilles bol samozrejme veľmi obľúbený u britských tankistov a napríklad oni plánovali konvertovať 1000 tých tankov, aby ich mali k dispozícii na vylodenie počas operácia teda Overlord v deň D. Lenže, keďže tam došlo k všelijakým takým zaváhaniam rôznym a delayom, tak bolo k dispozícii len okolo 150 tankov. A 124, pardon. 124 boli prekonvertovaní. No a teda museli posádky vyraziť do boja práve s tými nekonvertovanými, niektoré posádky s nekonvertovanými M10-kami. A aj keď v boji boli zničené tieto achily, tak boli nahradené obyčajnými M10-kami s M7-čkou, gunom. A to niesli britské posádky s veľkou nevôľou, pretože rozdiel medzi Achillom a proste 17 Poundrom a M10-kou bol taký zdrcujúci, že prepadali až morálne takej skleslosti tie posádky a tak ďalej. Takže tam bola taká zaujímavá vec. Okamžite potom samozrejme museli byť vymenené tieto posádky museli dostať Achillov a tak, aby pozdvihli trošku bojového ducha Britom. Tak veľmi si cenili v podstate tančík s 17 pandrovým dielom. 17 pandrové dielo bolo grandiózne na tú dobu. Nič porovnateľné v podstate spojenci oproti tomuto dielu nemali. Áno, potom prišli 90-ky diela na amerických destroyerov a tak ďalej, ale tento 17 pounder bol proste famous. No, z môjho rozprávania všetko, aj boj sa blíži ku koncu, takže ja len, čo sa týka hrateľnosti, je to pomalý tančík. Máte slabúčku depresiu, máte vynikajúce dielo, u ktorých základná penetrácia je 171 nastavená. Pokiaľ sa nemýlim, z APDS-kami je nastavená 239. Takže tento tank skutočne kraja všetko. Ale treba ho používať rozumom a skutočne neliez s ním, s tými 600 HP-čkami, čo tam máte, neliez s ním do zbytočných prestrelok a tak dokážete nastreľovať tie 2000-ky a prosto robiť neplechu v nepriateľských radách. Skutočne je veľká škoda liesť s týmto tankom niekde do nevýhodných pozícií, lebo keď ste napríklad v takomto sedmičkovom boji, tak vy máte to dielo, ktoré dokáže robiť neuveriteľnú neplechu. Ani sedmičkové tanky niektoré nemajú takú silu, veď vy to loadujete každé 4 sekundy, takže tá palebná sila je ohromná, takže treba to dielo takým spôsobom použiť. Samozrejme to poškodenie len 150, ale keď raz niekoho postavíte na pás, bez šance, že by sa z toho pásu upravil, 4 sekundy sú 4 sekundy. V celku ale ja si ho v garáži nenechám, lebo sú tam nejaké iné varianty. Taký Hellcat pre mňa bude stále Hellcat. Na tire 6 predsa len Alfa 150 nie je veľa, aj keď je to gulometík a to rázové poškodenie vo veľa veciach alebo v veľa situáciách rieši. Zničíte nepriateľa skôr, ako vás strelí, a keď mu dáte malé poškodenie, tak vás vie streliť ešte raz a poškodiť moduly, alebo aj vás zničiť, keď máte málo HPčiek. Takže je to taký veľmi špecifický tank, ale zároveň nemožno povedať, že by to bol nejaký kloník. Je to
tank sám o sebe, taký, proste taký britík, ktorý to vie sypať do nepriateľských tankov. No dobre, na chvíľku som sa odmlčal. No a v celku veľmi dôstojný tančik na 6. úrovni a musím povedať, že nech som sa snažil, jak som sa snažil za tých 5 bojov, čo som na ňom spravil, odkedy som ho kúpil, som nedokázal spraviť, nie 5, no tak koľko som ich spravil, aby som, ja sa na to pozriem, aby som teda neklamal. No koľko som na... A to som nehral na tomto počítači, takže vám ani neviem povedať. No dobre, tak som spravil 10 bojov. Tak za tých 10 bojov, čo som nahral na tom tančiku, tak nestihol som tam urobiť nejaké... Alebo nestihol som sa nejak výrazne adaptovať na tento tančik a urobiť tam ešte lepšie boje. Ale už to, že napríklad v tomto boji 2772 nastrieľané a... stále len jednička, no tak ja vám poviem, že ľudia na tom musia hrať vynikajúco. Aby teda, tam musia byť 3-3,5 tisíc nejak poškodenie a urobia tam potom Ace Tankerika. Takže na publiku je tento tank cenený, už len podľa toho, že vidíte, aké rezultáty treba spraviť, aby ste na ňom spravili Ace Tankera. Ja vás ešte upriemím na jednu vec, čo som, ja som vedel, že som počas rozprávania niečo zabudol. A na takú zaujímavosť, čo majú tieto tanky a... Ja som si teraz spomenul, tak počkajte, mám tu lepšiu fotku, áno, tu mám. Tak všimnite si to ťažitko na konci toho 17 pándrového diela. Tak samozrejme, že Briti veľmi, veľmi dbali na vyváženosť svojich diel, o tom som už rozprával predtým. A to ťažitko je na to, aby samozrejme ten dlhý, to dlhé dielo spolu s záverom, aby proste tvorili taký rovnovážny celok. No a Briti o tom vedeli, že teda už Nemci sa naučili rozpoznávať tento prvok a hneď vedeli, akým britský, nemeckí tankisti vedeli veľmi dobre, že čo tento krúžok na konci znamená. Vedeli, že to dielo, ktoré na nich mierí, že to nie je M10 klasická, ale že to je britský 17 pounder a ten samozrejme Tigre krájal veľmi slušne, takže podľa toho prispôsobovali aj svoj boj, alebo teda zutekali z boja, alebo proste sa tomu prispôsobovali. Takže došlo k zaujímavej situácii na bojovom poli, kedy Briti sa snažili maskovať tento krúžok tým, že natreli dielo tak, aby vyzeral buď ako úsťová brzda, alebo ako súčasť, tak proste, alebo vy uvidíte, keď si dáte hľadať tento tank v historických fotkách, tak tu uvidíte, že tu tak privezovali také krovie, hej, že teda maskovali to, ten koniec toho diela. A naopak, Američania, nie všetci samozrejme, ale boli prípady, ktorí si toto krúžko pridávali na koniec diela, aby vyzerali, že majú silnejšie dielo, ako v skutočnosti majú. Takže toto je taká sranda, kedy tento prvok výrazne odlišuje jeden tank od druhého na prvý pohľad. A v podstate takéto smiešné veci sa diali, pretože skutočne poznať nepriateľskú techniku bolo veľmi dôležité v tých časoch, aby ste vedeli, či vás ich munícia cinkne alebo nie. Už som to predtým rozprával pri Crusaderi, že Rommel práve ťažil s poznatkou ohľadom tých nepriateľskej techniky a tak ďalej a svoju taktiku prispôsoboval tomu, čo práve k dispozícii nepriateľ mal a čo nemal. Takže z mojej strany už to naozaj asi bude všetko. Myslím si, že viacej toho nevymyslím, alebo teda v hlave nemám.
A s vami veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že som vás zase niečím, niečo nové naučil alebo pobavil týmto videjkom a teším sa pri ďalších. S vami bol Maniax. Majte sa krásne. Čau, čau.